Vítajte pri tomto vyučovaní číslo 26 v našej škole priekopníkov. Naozaj sa veľmi teším na toto vyučovanie, kde budem pokračovať trochu tam, kde som naposledy skončil, a budeme hovoriť o rôznych úrovniach. Niektorí ľudia nie sú znovu zrodení a to, čo potrebujú, je niečo iné, ako potrebujú znovu zrodení veriaci. A znovu mladí muži vo viere, oni potrebujú niečo iné, než práve znovu zrodení veriaci. A podobne rodičia, otcovia vo viere potrebujú niečo úplne iné. A potrebujeme to tomu porozumieť. A keď sa pozriem na cirkev dnes, tak na mnohých miestach dávame akoby mäso, pevný pokrm bábetkám. Ak dáte mäso bábetku, tak si môžete byť istý, že to bábetko môže zomrieť. Alebo ak dáme mlieko mladým mužom, tak potom si môžete byť istý, že ten mladý muž nebude vzrastať, aby sa stal potom otcom, len tým, že bude piť mlieko. A po krátkom čase aj on môže zomrieť, pretože on potrebuje niečo viac než len mlieko. On potrebuje pevný pokrm, aby mohol rásť, aby mohol prežiť. A je to tak veľmi dôležité, keď hovoríme o téme, o budovaní cirkvi alebo o budovaní ľudí, aby vzrastali vo viere, keď robíme učeníkov, aby sme vedeli, že sú tu rôzne úrovne. Aby sme vedeli, kde ľudia práve sú, kde sa nachádzajú, aby sme mohli byť efektívnymi a vo vedení, aby mohli vzrastať vo viere. A myslím si, že sa vám bude páčiť toto vyučovanie, o ktorom budem hovoriť. Nech vás Boh žehná. Ahojte všetci a vítajte pri tomto 26. vyučovaní školy priekopníkov. Naozaj sa veľmi teším z toho, čo Boh robí. Boh nám zjavuje veľa vecí práve teraz, čo sa týka cirkvi. My sme videli, ako bolo mnoho ľudí naštartovaných po celom svete. Videli sme, ako mnoho ľudí sa stretlo s Bohom, ako robili pokánie, ako boli pokrstení. Ľudia sa naučili, ako uzdravovať chorých, ako vyháňať démonov. A my vidíme, ako Boh robí úžasné veci. A my ďalej rastieme v týchto veciach. Ale je tu viac. Je tu viac, čo sa máme učiť, čo máme robiť. A obzvlášť veci týkajúce sa cirkvi. Keď sa pozrieme na to, aký bol pôvodný Boží plán, čo sa týka novozákonných cirkví. A naposledy som robil vyučovanie o cirkvách a budem v tomto pokračovať a naozaj sa veľmi teším na to, pretože ja som zakúsil veľa zjavení v tejto veci. A sú tu mnohé veci, ktoré som nevidel tak jasne predtým. A my sa učíme veľa vecí. A veľmi sa teším na to, ako to teraz budem s vami zdieľať. A naposledy sme hovorili o cirkvi ako o rodine. Cirkev by mala byť ako rodina, nie ako sirotinec. A naposledy som hovoril o rozdiele medzi sirotincom a medzi rodinou. Kde sirotinci máme niekoľko vedúcich a veľa detí.
Vedúci, ktorí si robia svoju prácu a potom idú domov ku svojim vlastným deťom. A to sa podobá inštitucionálnym cirkvám dnes, kde máme kňazov, ktorí prichádzajú, aby si urobili svoju prácu, kde je veľa ľudí a sedí a počúva ho. A potom máme rodiny, kde máme rodičov, kde sú rodičia na to, aby sa starali o vzrast detí, aby ich vychovávali. Rodičia sú tu na to, aby mali deti a aby tie deti vychovávali. A potom, aby deti mohli odísť z domov. A ja som hovoril o tom naposledy, kde som hovoril, že byť súčasťou rodiny, tak na to, aby ste boli súčasťou rodiny, potrebujete sa narodiť do tejto rodiny. Aby ste sa stali súčasťou cirkvi, musíte byť naozaj znovu zrodení. Potrebujete mať aj rovnakého Ducha Svätého, ale tiež aj rovnakú DNA, rovnakú víziu, rovnaký plán. Inak nemôžete zakúsiť jednotu v tej rodine, ktorá chce, aby sme zakúsili spoločnosť. A hovoril som o tom naposledy. Hovoril som, že sú tu rôzne rodiny. Sú tu rodiny bez detí, sú tu rodiny s deťmi, ktoré sú bábetka, sú tu rodiny, ktoré majú väčšie deti a potom sú tu starí rodičia. A to je rôzne a nemôžete použiť ten istý prístup ku každému. Nemôžete použiť ten istý program, pretože každá rodina je iná. To záleží od toho, či sú tu bábetka, alebo bez bábetiek, alebo či sú tu malé detičky, alebo väčšie deti a podobne. A o tom všetkom som hovoril v predchádzajúcom vyučovaní. A ak ste ho nevideli, tak vás povzbudzujem, aby ste išli a pozreli si ho. Ale cirkev je o budovaní ľudí, o ich vzraste vo viere. Je to o ich vzraste, aby boli znovu zrodení a potom, aby vzrastali z pozície, kde sú bábetkami, aby boli deťmi, až aby sa stali rodičmi, otcami. Cirkev nie je len o tom, aby mala členov. Cirkev nie je len o tom, aby sa schádzali ľudia. Ja som stretol mnoho cirkví, kde sa stretávali ľudia, ale tá smutná pravda je, že títo ľudia, ktorí sa stretávali po 10-15 rokoch v tejto cirkvi, tak boli stále na rovnakej úrovni, bábetkami. Také duchovné bábetka. Po 10-15 rokoch oni stále potrebovali iných ľudí, aby prišli k ním a krmili ich. A to nie je správne. Toto nie je, k čomu nás Boh volá, aby sme robili. Boh nás volá k tomu, aby sme pomáhali ľuďom vzrastať vo viere, aby sa stali dospelými vo viere. A my potrebujeme porozumieť týmto veciam. Potrebujeme porozumieť, že sú tu rôzne úrovne, kde sa ľudia nachádzajú práve. Pretože ak vezmete veľký kus mesa a dáte ten veľký kus mesa bábetku, to bábetko zomrie. Ak dáte mlieko
mladému človeku, ktorý rastie. Možno, že by ten človek mohol prežiť nejaký čas, ale po nejakom čase taký tiež zomrie a nebude rásť z toho mlieka. A tak bábetka potrebujú mlieko. A tí, ktorí už podrástli, potrebujú kus mesa. Potrebujú pevný pokrm. A ak my tomuto neporozumieme, ak neporozumieme, na akej úrovni to spoločenstvo je, ak neporozumieme tomu, na akej úrovni sú jednotliví ľudia, potom nebudeme efektívni v budovaní ľudí. Nebudeme efektívni v tvorbe alebo vo vedení cirkvi a spoločenstiev takým spôsobom, ako Boh chce, aby sme to robili. A tak dúfam, že ste pripravení na toto vyučovanie, kde budem hovoriť o rôznych úrovniach, na ktorých sa ľudia nachádzajú, čo sa týka znovuzrodených, bábetiek, mladých, čo sa týka otcov vo viere. A potom budem hovoriť o tom dnes a potom neskôr to celé pospájame. A pamätajte, keď hovorím o cirkvách a spoločenstvách, ako som o tom hovoril v starších vyučovaniach, je to veľmi jednoduché. Spoločenstvo, cirkev je o tom milovať Boha, milovať tvojich blížnych a robiť učeníkov. Spoločenstvo nie je o, alebo cirkev nie je o budove, nie je o zamestnancoch, nie je to o programe, a nie je to o rozpočte. Môžete mať zamestnancov, program, budovu, rozpočet bez toho, že by ste mali niečo, čo potrebuje novozákonná cirkev. Môžete mať toto všetko naozaj bez toho, že by ste milovali Boha, milovali blížnych a robili učeníkov. A tak dúfam, že ste pripravení na toto. Aha, Bože, my ti ďakujeme za to, čo robíš. Ďakujeme ti za Ducha Svätého. Ďakujeme ti za tieto pravdy, ktoré čítame v tvojom slove. A ja sa modlím, aby si mi pomohol zdieľať to slovo. A modlím sa za každého, kto počúva toto vyučovanie, že to bude takým zjavením pre vás, že sa vám otvoria oči. A Bože, tým, že vám to pomôže vidieť skrz a že vás to vyslobodí a urobí vás to efektívnymi v budovaní ľudí a cirkvi. Že vás to urobí efektívnymi v robení učeníkov. Príď, Bože, so svojím Duchom Svätým, pomôž nám porozumieť týmto veciam v mene Ježiš. Amen. A tak verím, že ste pripravení. Bolo taký krátky úvod. A ja začnem tým, že poviem, že byť súčasťou Božieho kráľovstva najskôr musí byť osoba znovu zrodená. A ja začnem čítať verš z Jána 1, 12 a 14. Ale všetkým, ktorí ho prijali, teda Ježiša Krista, ktorí veria v jeho meno, tak im dal právo a moc stať sa deťmi Božími. A tak všetkým, ktorí veria v Neho, ktorí veria v Ježiša Krista, ktorí veria v Jeho meno, dal im právo a moc, aby sa stali deťmi Božími.
ktorí sa zrodili nie z krvi, ani nie z vôle tela, ani z vôle muža alebo človeka, ale z Boha sú splodení. Každý je stvorenie Božie, ale aby sa stal súčasťou Božej rodiny, aby sa stal dieťaťom Božím, potrebuješ byť znovu zrodený. Kde začína učeníctvo? Skutočné učeníctvo začína vtedy, keď sú ľudia znovu zrodení. Samozrejme, učeníctvo začína ešte aj predtým, než sú ľudia znovu zrodení, ale aby človek skutočne prišiel k tomu a žil tento život, kde môžeme s týmito ľuďmi pracovať, aby mohli vzrastať v poznaní Pána a vo viere, potrebujú byť znovu zrodení. Môžete nejako sedieť s ľuďmi a zdieľať evanjelium a je to nejaká časť z učeníctva, ale musíte porozumieť tomu, že ak ľudia nie sú znovu zrodení, potom sú stále slepými. Sú tu duchovné veci, ktoré oni nedokážu pochopiť. Nedokážu to pochopiť s telesnou mysľou. Sú duchovne slepými. A v prvom liste Korinským 1.18 sa hovorí, lebo slovo kríža je tým, ktorí hynú bláznostvom. Ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. A Ježiš sám povedal, že ak nevidíš Božie kráľovstvo, že nemôžeš vidieť Božie kráľovstvo, ak nie si znovu zrodený. A tak správa o kríži, tie duchovné veci sú bláznostvom pre tých, ktorí nie sú znovu zrodení. A my potrebujeme tomuto porozumieť. A ja si stále spomínam, na čas, než som bol znovu zrodený, tak si pamätám, že som prišiel za môjim kamarátom, volal sa Tommy, a on mal svoju Bibliu, ktorá ležala vedľa jeho postele a povedal mi o tom, ako on zakúsil Boha. A ja som mu povedal, ty sa zbláznil, tebe vymilí mozog. A ľudia idú len, títo ľudia idú len za tvojimi peniazmi a to sú Jehovovi svedkovia. A veľa vecí som mu takýchto hovoril, pretože som bol kritický voči tomu. Ja som tak vyrastal, aby som bol kritický. A ja som to nevidel, čo on zažíval. A ja som si skutočne myslel, že Tommy mu vymýlí mozog. Myslel som, že je súčasťou nejakého kultu, ako Jehovovi svedkovia, a že by sa mal od toho ďalej držať preč. A potom som zakúsil znovu zrodenie. Moje. A moje oči sa naozaj otvorili. A prišiel som domov k môjmu otcovi a povedal som, otec, ja som sa práve stretol s Bohom. A môj otec povedal, Torben, tebe vymýli mozog. To je kult, to sú ako Jehovovi svedkovia. Oni idú za tvojimi peniazmi, mal by si sa od toho držať ďalej. A toto mi povedal môj otec. A ja som povedal otcovi. Ale ja som to isté povedal aj Tomimu. Ale on mal pravdu. Ja to teraz vidím, to je pravda. A on tomu neporozumel. Takto to bolo. On to nevidel ako pravdu.
v jeho očiach to bolo stále duchovne uzavreté. Ale o niekoľko rokov neskôr sa jeho oči otvorili a sa znovu zrodil. A tiež tomu porozumel. Lebo teraz bol už znovu zrodený. A keď ste znovu zrodení, keď ja som sa znovu zrodil, tak som od počiatku mal veľký hlad po mlieku. Ja som mal hlad po pravde. Ja som mal hlad po Božom slove. Je to ako v prirodzenosti, keď sa v realite, keď sa deti narodia, deti majú hlad po mlieku. Keď babetko nedostane mlieko, tak to babetko začne kričať. A tak ja som mal mlieko, pardon, ja som mal hlad po Božom slove a nemohol som ďalej pokračovať v hriechu, v hriešnom živote, tak ako som bol predtým. Prečo? Pretože som bol znovu zrodený. A v prvom liste Jána, kapitole 3, od veršu 7, sa o tom hovorí. Malé dieťatka, nech vás nikto nezvodí. A musíme byť opatrní, aby sme neboli zvedení v tomto všetkom. V tom, čo to znamená byť znovu zrodený. A kto je Božím dieťaťom a kto nie je. A tak dieťatka, nech vás nikto nezvodí. Ten, kto činí spravedlivosť, je spravedlivý. Tak ako je on spravedlivý. A kto robí hriech, je z diabla. Lebo diabol hreší od počiatku. Na to sa ukázal Syn Boží, aby skazil diela diablove. Nikto, kto sa narodil z Boha, nerobí hriechu. Lebo jeho semen zostáva v ňom. Ba ani nemôže hrešiť, lebo sa narodil z Boha. Potom môžeme poznať deti Božie a deti diablove. Nikto, kto nečiní spravedlivosť, nie je z Boha. A ten, kto nemiluje svojho brata. A chcem začať s týmto, pretože my potrebujeme porozumieť, čo to znamená byť znovu zrodený. Potrebujeme porozumieť, kto je úplne, plne znovu zrodený a kto nie je. Ak chceme byť efektívnymi v robení učeníkov. A Biblia to hovorí veľmi jasne, že nikto, kto je narodený z Boha, nemôže hrešiť. Nemôže pokračovať v živote v hriechu. To nie je to, to neznamená to, že by nespadol. Nie, on sa potrebuje naučiť. Potrebujeme sa naučiť. Spadneme a urobíme chyby. Ako znovu zrodení veriaci. Ale nemôžete mať zvyk žitia v hriechu. Nemôžete pokračovať ďalej v žití v tom hriechu.
A tak v tomto, po tomto my môžeme poznať a vidieť, kto sú deti Božie a kto nie sú deti Božie. A podľa tohto môžeme poznať, kto miluje svojho brata, kto miluje spoločenstvo. A chcem povedať, keď ja som sa znovu zrodil, nemohol som už ďalej pokračovať v živote v hriechu. A miloval som Božie slovo. A ja som potreboval veľmi byť s ďalšími veriacimi. Ja som ich miloval. Miloval som mojich bratov. Potreboval som spoločenstvo. Nikto neprišiel a nevysvetľoval mi to. Nikto neprišiel a nespôsobil tú žiadosť, tú myšlienku na to vo mne. Pretože toto prišlo z Ducha. Duch Svätý vo mne to spôsobil, že som nemohol už ďalej pokračovať v starom živote hriechu. Duch Svätý a láska Božia, a ja som hľadal pravdu, a Duch Svätý to vo mne spôsobil, že som miloval spoločenstvo a že som chcel mať spoločenstvo s ďalšími veriacimi. Ale dnes vidím, že tieto veci sú častokrát akoby chýbajúce, keď vedieme učeníkov. Keď my vedieme učeníkov, tak my vedieme takých, ktorí nemajú túžbu po Bohu. My sa snažíme viesť ľudí, ktorí milujú svoje hriechy a nemajú problém v živote, ktorý je hriešný. My sa snažíme viesť ľudí, ktorí vlastne ani nemajú radi spoločenstva alebo nevyhľadávajú spoločenstvo s inými. A my možno voláme takých málo horlivými kresťanmi, ale nazvíme to tak, ako to je. Nie sú znovu zrodení. Oni nie sú plne znovu zrodení, ak nemajú tieto veci v sebe. Pretože my môžeme poznať strom podľa ovocia. A ak to ovocie na tom strome nie je, potom to nie je dobrý strom. To nie je strom od Boha. A namiesto toho, aby sme išli a snažili sa vymeniť a dať ovocie, my potrebujeme ísť k základom, potrebujeme ísť ku koreňom. Ak tieto veci chýbajú v živote tej osoby, potom potrebujeme sa vrátiť späť k evanjeliu. Potrebujeme im pomôcť, aby boli znovu zrodenými. Pretože keď sa znovu zrodia, keď skutočne zakúsia znovu zrodenie, potom títo ľudia budú automaticky to v nich Duch Svätý spôsobí. Duch Boží už nebudú môcť ďalej pokračovať v živote v hriechu. Skrze Ducha Božieho a skrze Ducha Svätého budú mať túžbu po pravde. Skrze Ducha Svätého budú túžiť po spoločenstve s ostatnými veriacimi. A keď sú tu tieto tri veci, potom môžeme začať s nimi pracovať, môžeme ich viesť v učeníctve. A je to o mnoho ľahšie a budú rásť. Ale ak tu tieto tri veci nie sú, môžeme stráviť mnoho času s ľuďmi, ktorí vlastne to ani nechcú. Ale budeme pokračovať ďalej.
A tak sú tu ľudia, ktorí nie sú ešte znovu zrodenými. Nie sú duchovne a možno sú v cirkvi. A oni nemajú vôbec hlad po Bohu a po jeho slove. Nemajú hlad po spravodlivosti a žijú aj naďalej v hriechu. A nemajú hlad po Božom tele. Nemilujú svojich bratov. A keď stretneme takýchto ľudí, potrebujeme porozumieť tomu, kde sa nachádzajú, aby sme boli efektívni v tom, ako im môžeme pomôcť. A čo títo ľudia potrebujú? Títo ľudia potrebujú viac, než len, že niekto príde za nimi a povie im, poď s nami na spoločenstvo. Oni potrebujú viac, než len, no tak poď, potrebujeme ťa niečo naučiť a snažiť sa niečo zakryť, čo im chýba. Nie. Títo ľudia, ktorí sú tu, potrebujú evanjelium. Potrebujú niekoho, kto môže vidieť, že niečo chýba, namiesto toho, aby sa snažili ich vychovávať, ako keby boli už dávno veriaci. Oni potrebujú vidieť, čo im chýba. A oni potrebujú evanjelium. A potrebujú sa znovu zrodiť. A keď sú potom úplne znovu zrodení, tak tieto veci budú automaticky súčasťou ich života. A ja som to videl. Ja som videl mnoho ľudí v cirkvách, ktorí nerozumeli duchovným veciam. Oni si mysleli, že sú veriacimi. Ostatní ľudia si mysleli, že sú veriacimi. Mysleli si, že sú znovu zrodení. Aj iní ľudia si mysleli o nich, že sú znovu zrodení. A mysleli sme si o nich, že sú nejakí vlažní kresťania alebo znovu zrodení, ktorí prinášajú zlé ovocie. Ale keď si dáme čas s nimi a sedíme s nimi nejaký čas a vysvetlíme im evanjelium, tak oni potom po prvýkrát skutočne porozumejú evanjeliu a naozaj sa stanú znovu zrodenými. Takto. A tieto ovocia prichádzajú potom prirodzenou cestou. Zrazu po mnohých rokoch v cirkvi, zrazu majú túžbu po Božom slove. Majú hlad po Božom slove. My nepotrebujeme sa snažiť ich urobiť hladnými. Oni sa stanú hladnými skrze Ducha Svätého. My nepotrebujeme byť s nimi neustále celý čas a hovoriť im, nerob to, nerob tamto. Nie, to príde prirodzenou cestou skrze Ducha Svätého. A zrazu potom chcú spoločenstvo. Chcú byť s ostatnými. My nepotrebujeme chodiť za nimi a volať ich za každým, aby prišli. Hej, musíš prísť s nami, musíš prísť k nám a podobne. Pretože to je otravné, únavné. Môžeš sa snažiť neustále viesť tých ľudí, ale oni to nechcú. A nebudeš prinášať ovocie. A je to veľmi únavné. Ale keď porozumejú evanjelium a budú znovu zrodení, príde to prirodzenou cestou. A to môže trvať nejaký čas. A sadnúť si s nimi a vysvetliť im evanjelium. To môže trvať nejaký čas. Ale nechoďte ďalej a nezamerávajte sa na veľa iných vecí.
Vráťte sa k evanjeliom. Pomôžte im s tým základom. A tak to je niečo o tom byť znovu zrodený. A ja to potom pospájam všetko pospolu, aby vám to bolo mnoho jasnejším aj v ďalších lekciách. A potom máme ľudí, a chcem povedať ešte raz o tomto. Poviem príklad. Bol som nejaký čas v Kanade a bol som v cirkvi, kde som vlastne stretol chlapíka, ktorý bol v cirkvi a bol tam asi 3 mesiace v tej cirkvi a spýtal som sa ho. A pozrel som sa na neho a povedal som, hej, a čo ty, ako sa máš, zakúsil si Boha? A on povedal, ešte nie, ešte nie. Aha, no, dobre. A si pokrstený vo vode? Nie. Dobre. A hovoríš jazykmi? Prijal si Ducha Svätého? Nie. A spýtal som sa ho, a prečo nie? A povedal, ja neviem. A tak som išiel za vedúcimi tej cirkvi a spýtal som sa ich, hej, mám nejakú otázku. Máme tu človeka, ktorý bol s vami 3 mesiace, nebol pokrstený vo vode, nebol pokrstený Duchom Svätým, nezakúsil Boha ešte, nie je znovu zrodený. Prečo nie je? A ľudia tam v cirkvi, tí vedúci povedali, nevieme. A čo? Oni si mysleli, že ľudia by mali len prísť do ich spoločenstva a že by nejako automaticky, alebo že Boh ich nejako znovu zrodí. Ale toto je našou prácou. To je naša práca, aby sme sa postarali o týchto ľudí, s ktorými máme kontakt. My nemôžeme očakávať, že by to oni spravili nejako sami. Takže ak my vidíme ľudí, ktorí to chcú, alebo hľadajú Boha, tak my potrebujeme si spolu s nimi sadnúť a lepšie im vysvetliť celé evanjelium. A ja o tom napríklad hovorím vo vyučovaní číslo 8, ako vysvetľovať evanjelium. A čo som urobil v ten deň na tom stretnutí, tak som povedal každému, počúvajte, teraz zoberiem tohto chlapca, ja si s ním na chvíľu sadnem, budem mu vysvetľovať evanjelium pred vami všetkými a to, čo s ním spravím dnes, ste mali urobiť vy pred 3 mesiacmi. A v ten deň som si s ním sadol, vysvetlil som mu evanjelium, on robil pokánie, ako počul evanjelium, ako mohol urobiť pokánie, ak mu nikto to nevysvetlil. Potom bol pokrstený vo vode. Ako to mohol urobiť, ak to my neurobíme? A potom som na neho položil ruky, aby prijal Ducha Svätého. A v ten deň bol znovu zrodený. A zrazu bol zapálený ako nikdy predtým. Jeho život sa zmenil. A tá smutná pravda je, že ak by som tam nebol vtedy a neurobil to v ten deň, možno po nejakých 2-3 mesiacoch v tej cirkvi by si povedal, no tak dobre, teda Boh sa o mňa nezaujíma, nič sa neudialo. Títo ľudia, ktorí boli zapálení, títo túžia po Bohu a títo druhí majú záujem a ja to nejako necítim v sebe. A tak by odišiel odtiaľ. A ja som videl takéto veci. Videl som ľudí, ako prichádzajú do cirkvi, sú nejaký čas v cirkvi a po nejakom čase len odídu preč znovu.
pretože nikto si neinvestuje ten čas s nimi, aby mohli byť znovu zrodenými. A to je tak veľmi dôležité, aby sme tomuto porozumeli. Ale ak ľudia nechcú počúvať, ak ľudia nechcú počuť evanjelium, ak si nechcú sadnúť a počuť o evanjelium, tak potom je tu miesto, že nemáme za nimi chodiť, nemáme za nimi behať. Necháme ich tak a pokračujeme ďalej, ideme za inými. Pretože nemôžeme viesť ľudí, ktorí nechcú evanjelium. A ja som videl ľudí v cirkvi, ktorí investovali roky na to, aby viedli ľudí, ktorí to nechcú. A Ježiš bol radikálny. Ježiš povedal niečo podobné v Matúšovi 7, vo verši 6. Nedávajte svätého psom. Ani nehačte svojich periel pred svine, aby ich snáď nezašliapali nohami a obrátiať sa neroztrhali vás. Toto hovorí Ježiš. Čo tým myslel? Čo myslel, aby sme nedávali psom to, čo je sväté? Aby sme nehádzali svoje perly pred svine. Pretože vás môžu potom napadnúť a obrátiť sa proti vám. A to, čo ty myslí, nedávajte to, čo je sväté, ľuďom, ktorí to vlastne neocenia. Nedávajte to, čo je sväté, ľuďom, ktorí to nevedia oceniť. Pretože sa oni obrátia proti vám a napadnú vás. A psi a svine, tu, o čom Ježiš hovorí, je obraz svetských mužov alebo žien, ktorí si neocenia to, čo im vydávate. Pes sa nestará o to, že či to jedlo, ktoré mu dávaš, prichádza od šéfa z veľkej reštaurácie, alebo len tak pozbierané je zo zeme. A perly, ak dáte sviniam perly, tak oni neocenia tú hodnotu toho. A veľmi rovnako my tiež nemáme investovať náš čas, našu energiu, naše peniaze na ľudí, ktorí to nechcú. A je tu sloboda v tomto pre nás. Ak chceš robiť učeníkov a byť efektívnym, tak tí ľudia, ktorí to chcú, pomôž im. Choď za nimi naplno. Daj svoj život pre nich. Daj svoje peniaze za nich. Daj im všetko, čo potrebujú. Títo ľudia, ktorí to chcú, pomôž im. Pomôž im. Ale títo ľudia, ktorí to neocenia a nechcú to, tak stras si zo seba ten prach zo svojich nôh a rúk a pohni sa ďalej. Inak stráviš veľký čas s ľuďmi, ktorí neprinášajú žiadne ovocie. A toto je veľmi dôležité. A my chceme pokračovať. Tak sú tu ľudia, ktorí nie sú znovu zrodení. A my môžeme poznať strom po ovoci. Ak nemajú to ovocie, ak nemajú tú
túžbu, ten hlad po Božom slove a všetko to ostatné, tú túžbu po spoločenstve a po spravodlivosti, potom daj im evanjelium, pomôž im ho pochopiť. Ak nechcú prijať evanjelium, posun sa ďalej, nechaj ich. A keď sa znovu zrodia, teraz, keď sú znovu zrodení, tak sú ako bábetka. Sú ako malé bábetka. A niektorí z tých, ktorí sú znovu zrodení, majú náboženské pozadie, tak majú, poznajú niektoré veci viac, ako niektorí ľudia, ktorí sú mimo cirkvi, keď sú znovu zrodení. A my máme aj ľudí, ktorí sú v cirkvi, mnohí, ktorí nie sú znovu zrodení, alebo že sú znovu zrodení, ale stále sú babetkami, stále sú duchovne nezrelými. A tu takto potom vidíme problémy tiež aj v cirkvi. A Pavol o tom hovorí v prvom liste Korinským, kapitole 3, kde hovorí: A ja som vám, bratia, nemohol vravieť ako duchovným ľuďom, ale ako telesným, ako nedospelým bábetkám v Kristu. Krmil som vás mliekom a nemohol som vás krmiť pevným pokrmom, lebo ste ešte nemohli zniesť. A tak Pavol rozumie tomu, keď hovorí k ľuďom v cirkvách, boli tu ľudia, ktorí boli dospelými, boli ľudia ako otcovia, ale tiež boli ľudia, ktorí boli ako malé deti. A to, čo Pavol hovorí, že čo môžeme dať deťom, že to nie je to, čo môžeme dať dospelým ľuďom. A ja budem pokračovať v liste Židom 5, hovorí od veršu 11. O ktorom by sme mali mnoho čo povedať, a to také, čo je ťažko vyložiť, pretože ste zleniveli ušami počuť. Lebo namiesto toho, čo by ste už boli mali byť učiteľmi na toľký čas, zase potrebujete, aby vás niekto učil prvkom počiatku výrokov Božích. A stali ste sa potrebnými mlieka a nie tvrdého pevného pokrmu. Lebo každý, kto má účasť na mlieku, je neskúsený v slove spravedlivosti, lebo je nedospelý, je dieťa. Ale dokonalým pokrmom je pevný pokrm tých, ktorí pre zvyklosť majú vycvičené zmyslové ústroje a tak spôsobné posúdiť, čo je dobré a čo je zlé. A tak tu vidíme v týchto veršoch, že sú tu detičky, bábetka v Kristovi, sú tu deti, potom sú tu ľudia, ktorí sú viac zrelými, potom sú tu ľudia, ktorí
za ten čas, ktorý prešiel, oni sami mali byť učiteľmi, ktorí učia iných, ale títo ľudia namiesto toho, aby boli učiteľmi, stále potrebujú niekoho, aby ich učil. A títo ľudia, ktorí mali byť dospelými, sú stále deťmi. Oni stále nie sú skúsení v spravodlivosti. Stále nemôžu dobre posúdiť, čo je dobré a čo je zlé. A toto je našou prácou. Našou prácou je, aby sme sa starali o vzrast ľudí v chápaní a viere. Zdravé spoločenstvo nie je zdravé spoločenstvo, ak je tam veľa nedospelých detí, ktorí sú nedospelými mnoho, mnoho rokov. Zdravé spoločenstvo je spoločenstvo, kde tieto deti rastú a stanú sa dospelými, skúsenými. Vzrastajú v Kristovi a už viacej nie sú detičkami a už nie sú neskúsenými v slove spravodlivosti. Oni sú už teraz pripravenými, aby učili ďalších ľudí. A toto je to, tá celá vízia a myšlienka nielen 5-násobnej služby, ale o čom budem hovoriť teraz, ale celá tá vec s cirkvou a toho, ako sa schádzame spolu, je, aby ľudia rástli. A nielen, aby rástli v číslach, ale aby rástli v kvalite. Že ľudia, ktorí nie sú znovuzrodení, aby sa stali znovuzrodenými. Ale oni potom nepokračujú celý čas ako detičky. Oni rastú, stanú sa mladými mužmi. A potom rastú ďalej, aby sa stali otcami. A potom oni sami majú deti. A tieto deti rastú a stanú sa mladými mužmi. A oni rastú a stanú sa otcami. A majú ďalšie deti. Ako v reále, v rodine, v prírodzenosti. A tak prečítajme si z Efeským z kapitoly 4 od veršu 11. A on dal jedných za apoštolov, jedných za prorokov, jedných za evangelistov, jedných za pastierov a za učiteľov. A je tu ešte mnoho viac darov tu. Ale Boh dal dary a budeme si čítať vo verši 12 prečo. Na zdokonaľovanie svätých ku dielu služby. Na budovanie tela Kristovho. Až kým by sme všetci dospeli v jednotu viery a plného poznania Syna Božieho, v dokonalého muža, k miere dospelosti. A tak my rastieme k dokonalého dospelého muža, až do stavu plnosti Kristovej. A ako výsledok, aby sme už neboli viacej deťmi nedospelými, zmietaní vlnami a sem a tá nosení každým vetrom učenia, závratníctvom ľudí, trikmi,
a s chytralosťou mámiť do bludu. Ale aby sme hovoriac pravdu v láske, rástli v Neho, v každej veci, v Neho, ktorý je hlavou, Kristus, z ktorého všetko telo, príslušne dovedna pojené a spolu viazané každým pojivom, podávania výživy, podľa pôsobenia v miere jedného každého dielu, vzrast tela si pôsobí na svoje budovanie sa v láske. A chcem to vysvetliť. Tak prečo sme spolu? My sme spolu, aby sme budovali svätých, zdokonaľovali svätých. Tak my ako telo Kristovo rastieme, aby sme boli dospelými v Kristovi. Už nie viacej nedospelými deťmi. A čo je to s deťmi? Deti sú zmietané vlnami z jednej strany na druhú. Vždy, keď príde nejaké nové vyučovanie, oni nevedia rozlíšiť medzi dobrým a zlým. Sú zmetení. A tak potrebujeme, aby to telo Kristovo rástlo. A toto je to, čo to je. Ak sa pozeráme ako deti, deti sú znovu zrodené. Oni sú deti a sú malými. Sú stále neskúsenými v spravodlivosti. Sú znovu zrodenými, ale nie sú zrelými. Sú znovu zrodenými a majú hlad po Božom slove. Sú znovu zrodenými a majú hlad po spravodlivosti, ale stále sú neskúsenými v tom a sú znovu zrodenými a sú hladnými po spoločenstve s ostatnými veriacimi, ale stále ešte nie sú zrelými. A títo, ktorí sú ako deti, oni sa potrebujú učiť tam, kde sú. Nedávame im veľký kus mesa a nepovieme im, vezmi si to a toto zjedz to a uvidíme sa o týždeň. Keď sú deti ako bábetka, ako detičky malé, oni potrebujú mlieko. Nie pevný pokrm. Oni stále potrebujú ostatných ľudí, aby ich učili, sprevádzali, aby ich krmili, aby im druhí dávali potravu. A to, čo sme čítali predtým, my máme niečo, čo sa nazýva mladí muži alebo viac zrelé deti. A tak sú tu mladí muži, viac zrelé deti, ktoré už môžu jesť aj samostatne a teraz sa učia poznávať a dôverovať Boha. A tak títo mladí ľudia sa teda už vedia najesť sami, už vedia spracovať nejaký pevnejší pokrm a nejako už vedia rozlíšiť medzi dobrým a zlým. Už sú zrelšími. A to, čo oni potrebujú, potrebujú tréning.
Oni už viac nepotrebujú mlieko ako predtým. Oni potrebujú tréning, oni potrebujú pomôcť, aby sa stali otcami vo viere. A chcem prečítať inú časť písma, kde si čítame o týchto rôznych úrovniach, aby sme tomu porozumeli celému. A tak si prečítame z listu 1. Jána, kapitoly 2. Ján hovorí, píšem vám, malé dieťatká, tu bábetka, píšem vám, dieťatká, že sú vám odpustené hriechy pre jeho meno. Píšem vám, otcovia, že ste spoznali toho, ktorý je od počiatku. Píšem vám, mládenci, že ste zvíťazili nad tým zlým. Píšem vám, deti, píšem vám, otcovia, že ste poznali toho, kto je od počiatku. Píšem vám, mládenci, vy ste zvíťazili nad zlým. Píšem vám, deti, že ste poznali otca. A pokračuje. Písal som vám, otcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Písal som vám, mládenci, že ste silní a že slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad tým zlým. Toto sú veci, kde Pavol, teda Ján, hovorí o tom, písal som vám toto, malé detičky. Písal som vám toto, mládenci. Písal som vám toto, otcovia. A jedna z vecí, ktorú hovorí o otcoch, je, vy, otcovia, ste ho poznali, toho, ktorý je od počiatku. Inými slovami, vy poznáte Boha a spoznali ste ho počas dlhého obdobia. Máte vzťah s Bohom. Skutočne poznáte Boha. Boli ste s ním už dlhý čas. A tak ste videli veci, ktoré deti ešte nevideli. Vy rozumiete veciam, ktorým deti ešte nerozumejú. Vy ste teraz otcovia. Vy ste teraz, ako som tu napísal, vy ste teraz zrelými vo viere. A iní ľudia teraz vzhľadajú k vám. A ako otcovia máte svoje vlastné deti. A tak, čo otcovia potrebujú? Otcovia nepotrebujú mlieko. Potrebujú byť odvážnymi, aby tu boli pre ďalšie generácie. Otcovia potrebujú pomáhať ostatným vo vzraste, aby boli ostatní ako otcovia vo viere. A tak vy, čo pozeráte na toto video, patrite medzi jedných z týchto štyroch úrovní. Možno sa pozeráte na toto video a ešte nie ste znovu zrodení. Ako môžete vedieť, či ste znovu zrodení? Máte ovocie niekoho, kto je znovu zrodený? Ak nemáte to ovocie, potrebujete byť znovu zrodený.
Je to viac než len si povedať, o, ja potrebujem teraz byť s niekým, potrebujem mať hlad po Božom slove, potrebujem mať lásku ku spoločenstvu a potrebujem byť a mať túžbu po spravodlivosti. Nie. Vy potrebujete evanjelium. Potrebujete byť znovu zrodenými. Pretože potom Duch Svätý vo vás toto všetko urobí. A vy, ktorí ste znovu zrodení, keď ste duchovné deti, to nemá s tým nič spoločné, aký starý ste vo vašom veku. Ale je to dôležité, ako starý ste v duchovnom veku alebo zraste. A potrebujete niečo ako znovuzrodený, niečo iné ako otcovia alebo mládenci vo viere. A mládenci, ak vy ste teraz porozumeli základom a ste podrástli, tak tiež potrebujete niečo iné ako detičky. A znovu s otcami, to je. Čo je dôležité na živote? Je dôležité porozumieť, kde sa ľudia nachádzajú. Potrebujeme porozumieť, kde sa nachádzajú vo svojom živote. Pavol to mal jasné, keď hovoril a vedel, ku komu hovorí. A nemôžete vyžadovať to isté od detičiek. Povedzme to, čo požadujeme od mladencov. A mne sa práve narodil vnuk, Dávid. Ak by si len sadol a poťahoval svoj cumlík, my by sme boli nadšení. Hej, to je úžasné. On je ešte maličký. My nežiadame od neho teraz veľa vecí. My sa staráme o neho. Dávame mu veľa vecí. A nedávame mu meso. Negriluje s nami. Ale dávame mu niečo iné. Ale to, čo on prijíma, čo je, ak by sme tým krmili našu dcéru, ktorá je tínedžerka, má 16, bude mať 17, tak ona by bola hladná. Ona by nerástla telesne. A prišiel by čas, kedy by prestala rásť, keby jedla len to. A niektoré cirkvi robia tie isté veci stále znovu a znovu dookola. A sú naozaj dobrí v tom, keď sa zamerajú na to získať ľudí do cirkvi. A možno, že sú dobrí v tom, ako získať ľudí a pomôcť im znovu zrodiť sa. Ale títo ľudia potrebujú niečo viac ako tie isté veci stále dookola. A čo teraz, keď už sú znovu zrodení? Oni potrebujú niečo ďalšie, niečo iné. A toto je to, čo verím, že namiesto pozerať sa na cirkev ako na inštitúciu s mnoho rôznymi programy, cirkev by mala byť ako rodina, kde máme otcov, kde máme detičky, kde máme mládencov. A keď ľudia toto porozumejú, že to je súčasťou toho, kde sme, a potom pomôžeme tým ľuďom práve tam, kde sa nachádzajú, a tak pomáhame ľuďom tam, kde práve sa nachádzajú, pretože je to vždy iné, čo práve potrebujú. Pozrime sa na detičky. Čo urobíme, keď máme detičky, bábetka, keď sú
ľudia znovu zrodení. Čo potrebujú, je to, a napísal som tu, oni potrebujú čas na rast. To trvá nejaký čas, kým človek porastie. A nežiadame od nich príliš veľa. Stále nemajú skúsenosti, potrebujú mlieko a zakúšajú veľa útokov, ktoré ešte stále neprekonali Satana. Prichádzajú rôzne útoky na nich. Bábätka potrebujú čas na vzrast. Oni často robia aj chyby. Oni sú stále neskúsenými, čo sa týka spravodlivosti. A je to tak veľmi dôležité od nás, ktorí sme zrelší vo viere, aby sme si spomenuli na to, aký sme boli na začiatku, na našom začiatku. Aby sme nežiadali od nich. A ja mám vysoký štandard na seba samého. Ja mám vysoký štandard na niektorých mladých ľudí, s ktorými pracujeme, ktorí sú silní vo viere. Ale mladí ľudia, bábätka, robia chyby. Oni sú často pod útokom. A my potrebujeme im pomôcť. My potrebujeme veľa trpezlivosti. A oni budú hrešiť znovu. A budú padať v hriechu. A budú zápasiť. A budú robiť rôzne čudné veci. Ale oni sú bábätkami. Čo viac by sme od nich chceli očakávať? A my potrebujeme to prijať. My potrebujeme tým ľuďom nechať čas, aby porástli. My nemôžeme od nich žiadať príliš veľa. A tak, ako Pavol, keď povedal, keď napísal malé detičky, nie Pavol, teda Ján, z ktorého sme čítali predtým, povedal, detičky, vaše hriechy sú odpustené. My potrebujeme pomôcť ľuďom porozumieť, že ich hriechy sú odpustené. Potrebujeme im pomôcť porozumieť, kto sú oni v Kristovi. A keď zhrešia a urobia niečo zlé, je tu odpustenie znovu, aby znovu povstali, aby vstali a pokračovali ďalej. My potrebujeme tomu porozumieť, pretože oni budú padať, oni budú zápasiť. Oni sú pod útokom. A potom im potrebujeme dať Božie slovo. Ale oni potrebujú mlieko. Nedáme im len Bibliu a nepovieme, tu je Biblia, choď domov a čítaj si. Niekto mi povedal, keď ja som sa znovu zrodil, Torben, choď domov a čítaj si Bibliu. A ja som nikdy doma neotvoril. A tak, keď som ju raz otvoril, tak som začal v knihe sudcov v starom zákone. Pretože ja som si chcel niečo prečítať o súdnom dni. A myslel som si, že to tam nájdem. A ja som nevedel, že to je v novom alebo starom zákone. Ja som nevedel, že evanjelia, že boli nejako pred krížom, a tak nevidíš tu ten plný život, ktorý máme v Kristovi, že to je o Ježišovi, ktorý
vyučoval, ako ho nasledovať. A ja som nevedel o Duchu Svetom a o Novej zmluve a o kríži a o knihe skutkov a o čom je kniha skutkov. Nevedel som. Nepoznal som list Rimanom, o čom je list Rimanom a toto všetko. Nepoznal som to. A ľudia to nepoznajú, ak im my nepomôžeme v tom. A tak ja by som povedal, ak máme niekoho, kto je nový vo viere, kto je dieťatko, voveďte ho do poznania Biblie. Čítajte si Bibliu s nimi. Vysvetľujte im, kde je starý zákon, kde je nový zákon. Vysvetlite im o Ježišovi, o jeho slovách, čo hovorí. Vracajte sa k Ježišovi a vysvetľujte veci o novom zrodení a vysvetľujte im veci o knihe skutkov a prvej cirkvi, o liste Rimanom. Pomôžte im, voveďte ich do poznania Biblie a čítajte Bibliu s nimi. A rozprávajte sa s nimi o to. A potom tiež som tu napísal, že detičky sú pod útokom, že ešte neprekonali zlého. A chcem povedať, keď sú ľudia znovu zrodení, tak Satan to nenávidí. A je veľmi rýchly v útokoch na maličkých. A môžeme to vidieť pri Mojžišovi. A môžeme to vidieť aj pri Ježišovi. Hneď ako bol Mojžiš narodený, faraón v tom čase sa snažil zabiť detičky. Všetky detičky. A on vlastne aj zabil veľa detí a chcel aj zabiť Mojžiša. A veľmi to isté vidíme aj pri Ježišovi. Pretože Mojžiš je prorockým obrazom o Ježišovi. A Ježiš a jeho rodičia potrebovali utiecť do Egypta, aby nebol zabitý. A tak Satan nás nenávidí. Satan nenávidí ľudí, keď sa znovu zrodia. A tak je tu extra zvýšený útok na počiatku znovu zrodenia. A ja som bol pod veľkým duchovným útokom, keď som sa znovu zrodil. A bol tu čas možno prvé 3-4 mesiace, kde som bol blízko tomu, aby som odpadol a znovu. To bolo veľmi náročné. Bolo to náročné, keď som prišiel domov, vrátil som sa k mojim starým priateľom zo školy a oni chceli ísť von a popíjať a ja som cítil, že to je zlé. A ja som im povedal, no dobre, tak ja nechcem, ja dobre, tak pôjdem s vami. A potom som si vravel, nie, to ja nechcem piť. A bolo to veľmi náročné. A robil som chyby, pretože som bol stále dieťatko, bol som bábetko, stále som bol neskúsený v spravodlivosti. Čo som potreboval v mojom živote? Potreboval som ľudí okolo seba, ktorí by mi poradili, ktorí by mi pomohli. Ja by som potreboval ľudí, ktorí by sa modlili spolu so mnou, ktorí by sa modlili za mňa. A ja si pamätám, v cirkvi, ktorú sme mali pred niekoľkými rokmi, tak sme pripravovali troch mladých ľudí, aby prišli ku Kristovi a prišli do našej cirkvi. A po nejakom krátkom čase v spoločenstve, možno po mesiaci, po dvoch, zrazu všetci zmizli. Všetci traja boli preč. A my sme sa pýtali, a kde sú?
Oni len zmizli ľahko preč. A ja a moji priatelia sme sa stretli a povedali sme si, nie, poďme sa modliť za nich. A Satan je klamár, on teraz nevyhrá. A tak sme sa modlili v duchu a prikazovali sme Satanovi, aby ich opustil práve teraz v mene Ježiš. My sa modlíme za týchto mladých ľudí. My sa modlíme, Satan, ty ich opusti, odiď a každý útok odiď, odstúp od nich. A my sme sa modlili a modlili za nich, pre týchto mladých ľudí. A v ten večer sme mali domáce stretnutie v našej obývačke a niekto zaklopal na dvere a otvorili sa dvere a bol tam jeden z tých troch. A ja som, ó, vitaj, to je tak skvelé ťa vidieť znovu. A ja som bol prekvapený, že on tu bol. A spýtal som sa, ty vieš, ty si vedel, že máme dnes stretnutie? A povedal, nie, nevedel, ale len som cítil, že potrebujem prísť. A tak poď. A o 5 minút neskôr znovu niekto zaklopal na dvere, otvoril som a to bol ďalší z tých chlapcov. Čau. A ja som tak silno cítil, že potrebujem dnes prísť k vám. A tak poď ďalej. A o 5 minút neskôr tretí. Všetci traja prišli. Vôbec sa medzi sebou nedohodli, nerozprávali sa, nevedeli, že máme stretnutie dnes, ale všetci traja takmer v rovnaký moment zakúsili, že potrebujú prísť k nám. A všetci traja boli pod veľmi veľkým duchovným útokom. Satan prišiel s pocitom viny, s pochybnosťami, so strachom a boli pod útokom. A tak my, ktorí sme silní, potrebujeme niesť ich bremena. My, ktorí sme silní, potrebujeme im pomôcť. My, ktorí poznáme Boha, potrebujeme prelomiť to ich trápenie. Potrebujeme sa s nimi stretávať. Musíme sa lepšie o nich starať. Nevzdávajte sa, keď príde zápas. Pretože oni zápasia a oni znovu budú a budú zápasiť so slabosťami. A tak oni sú stále bábetka. Stále sú maličkí. Oni potrebujú veľa času. Potrebujú čas, aby rástli. A tak my nežiadame od nich príliš veľa a dávame im čas, aby poznali Boha. Oni nemajú žiadne skúsenosti v spravedlivosti. Oni upadajú do hriechu, robia chyby. Oni potrebujú mlieko, potrebujú nás, aby sme ich vyučovali a pomáhali im. A oni sú pod útokom zlého. A tak potrebujú nás, aby sme sa modlili za nich. A myslite na to, keď pracujete s ľuďmi. A potom máme mládencov. Mladých. A mladí, čo sme si čítali, sú silní a prekonali Satana. A tak teraz oni prekonali prvý útok. Bol čas, kedy zápasili s hriechom a s útokmi a oni to prekonali. Už sa viacej neobávajú týchto vecí. Ani o nich sa neobávame, že by odpadli zrazu zajtra alebo o týždeň. Prečo? Pretože prekonali ten prvý útok. Alebo to nazvíme tú prvú úroveň, byť deťmi. Oni sú teraz už mládenci. Prekonali to. A tak sú silní a prekonali zlého. A tak teraz
už môžu príjmať pevný pokrm. Môžete ísť hlbšie s nimi. Môžete im vysvetľovať viac. Môžu už čítať Bibliu sami. A oni tomu porozumejú, čo čítajú. A tak namiesto len toho, že dávať im vyučovanie a vyučovanie a vyučovanie, môžeme im povedať, hej, skúsi prečítať toto. Choď domov a prečítaj si to. Prečítaj si list Rimanom, kapitolu túto a túto. A potom povedz, o čom si čítal. A tak namiesto len toho, že by ste ich vyučovali postupne, môžete im dávať to slovo a oni to slovo môžu jesť sami. Oni sa teraz naučili rásť duchovne. A oni sú viac závislými na Bohu a menej na vás. A ja by som povedal, ako detičky, babetka, potrebujú, je to v poriadku učiť detičky, aby vedeli, že sú závislými na vás. Sú bábetka, oni vás potrebujú. Oni potrebujú zrelých ľudí okolo nich. Ale teraz, keď podrásli a stali sa mladými, čím staršími sa stávajú, tým menej sú závislými na vás a viac sú závislými na Bohu. A takto to je aj v prirodzenej rodine. A Dávid, náš vnúk, on závisí na jeho mame a otcovi. Ale mama a otec, jeho mama a otec, nie sú závislými už viacej na mne a na ich mame Lene. Pretože už vyrástli. A tak sú tu tieto rôzne veci. A potom máme otcov. A ja by som, ako som povedal pri mladých, trénujte ich, dajte im akciu, pošlite ich von, urobte niečo zaujímavé s nimi. Myslím, že toto je čas, kedy ich treba vziať na misiu. Zoberte ich v aute, vezmite ich von na misiu, dajte im ruksak a choď do sveta, aby zakúsili veci Božie, kde sa skutočne naučia a rastú. A budem o tom hovoriť viacej v ďalšom vyučovaní, kde budem hovoriť o tom, ako tvoríme, robíme cirkev. A potom máme otcov. Otcovia môžu použiť svoje zmysly. Naozaj majú skúsenosti vedieť, čo je dobré a zlé. Môžu rozlíšiť dobré od zlého. Oni poznajú Boha, poznajú celý ten veľký obraz. Už sa naučili veľa. A teraz majú svoje vlastné deti. Ľudí, ktorí zhľadajú k ním. Oni majú ovocie ducha, lásku, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrotu, miernosť, vieru. My to potrebujeme. My potrebujeme otcov. My nepotrebujeme veľa vodcov v tom zmysle, ako robíme cirkev dnes. Ako inštitúciu, kde príde vedúci, líder, niečo povie a ide domov. My potrebujeme otcov. Potrebujeme ľudí, ktorí prekonali zlého, ktorí sú pevní vo viere, ktorí vidia ten veľký obraz, ktorí sú plní lásky, radosti, pokoja, zhovievavosti, láskavosti, dobroty, viery. Pretože oni, ak máme rodičov okolo,
potom mladí, mládenci majú niekoho, na koho komu môžu vzhliadať. A tak dúfam, že vám to dáva zmysel. Viem, že tu bolo veľa vecí, ale toto je veľmi dôležitý úvod k niektorým veciam, ktoré budem s vami zdieľať neskôr. A tak, ako sme povedali naposledy, v spoločenstve my potrebujeme porozumieť, kde to spoločenstvo sa nachádza. Potrebujeme porozumieť, či toto je spoločenstvo bez duchovných detí. Potom oni potrebujú, aby prišiel evangelista a pomohol im, aby získali duchovné deti. Ale tiež potrebujeme vedieť, či sme spoločenstvo s veľa detičkami. Oni potom potrebujú niekoho, kto príde a dá im mlieko. A keď máte detičky, nebežte von na ulicu, aby ste našli nové detičky a nechali tie deti, ktoré máte, ležať a trpieť. Tak sa starajte o tie detičky, ktoré máte. Ak je to spoločenstvo, ktoré už má mladých, mládencov, potom potrebujeme ľudí, ktorí ich potlačia von a aby ich nechali, aby boli menej závislí na vás a viacej na Bohu, aby rástli, aby títo ľudia sa stali zrelými a stali sa otcami. Každé spoločenstvo má niektoré z týchto úrovní. A vy ste na jednej z týchto úrovní. A ja si myslím, ak začneme toto tak chápať, budeme lepší v robení učeníkov, pretože nedáme mlieko mladým mládencom. Oni neporastú. Nedáme pevný pokrm, meso, detička, ktoré by zomreli po ňom. A nesnažíme sa viesť ľudí, ktorí nemajú ovocie a nie sú znovu zrodení. A tak verím, že vám to dáva význam a zmysel. Len krátke ukončenie. Ak stretnete ľudí a vediete ľudí, ktorí nemajú toto ovocie, pomôžte im porozumieť evanjeliu. Sadnite si s nimi, uveďte ich do evanjelia, veďte ich k úprimnému pokániu a ku krstu vodnému a ku krstu Duchom Svätým. Veďte ich skrze to, pretože potom budú mať ovocie. Potom budú mať hlad po Božom slove, hlad po spravodlivosti a túžbu a lásku po spoločenstve. A keď potom ľudia sú detičkami, dajte im mlieko, pomôžte im, buďte trpezliví s nimi, milujte ich, voveďte ich do Božieho slova. Ale nie len tak, že choď a čítaj si, ale čítajte Božie slovo s nimi. Vysvetľujte im Božie slovo. Vysvetľujte tak, aby tomu porozumeli. Vy ich musíte krmiť. Oni sa nenakrmia sami. A potrebujete im dať čas, aby rástli. Nemáte tie isté požiadavky na nich, na detičky, ako na mládencov. A s mládencami oni potrebujú mať akciu. Potrebujú pomoc. Neučite ich už viacej a nevysvetľujete všetko, ako keď boli detičky. Dáte im slovo a poviete, choď a čítaj si to. Pomáhate im, aby boli viacej závislými na Bohu a menej na vás.
a pomáhate im rásť na miesto, kde sa oni sami stanú otcami a budú mať svoje vlastné deti. A tak to bolo to, čo som vám chcel povedať tento čas. V ďalšom vyučovaní sa budem snažiť to spojiť spolu a povedať veci viacej prakticky. Prídem s príkladmi, s tým, čo môžete robiť, keď ste na nejakej úrovni, ako sa môžete stretávať, ako môžete privádzať ľudí k sebe a mať spoločenstva takýmto spôsobom. Nech vás Boh žehná. A ak ste nevideli posledné vyučovanie 25, pozrite si to. Budeme čoskoro späť s ďalším vyučovaním 27. Nech vás Boh žehná. Ahojte.